Žiarská ulica, Morovňanské sídlisko, Kunešovská cesta. To sú lokality náchylné na vznik svahových porúch. Práce v týchto častiach Handlovej boli zamerané predovšetkým na revíziu a rekonštrukciu existujúcich sanačných objektov a odvedenie podzemných a povrchových vôd mimo zosuvných území. Najväčší rozsah prác súvisel s prečisťovaním odvodňovacích vrtov a čistením šacht, do ktorých tieto vrty ústia. Celkom bol plánovaný prečistiť 4330 bežných metrov horizontálnych vrtov. V skutočnosti sa však podarilo prečistiť podstatne väčší počet vrtov. Dôvodom tejto údržby je, že zariadenia hĺbkového odvodnenia sa postupne zanášajú, čím dochádza k strate ich účinnosti, teda k poklesu odvádzanej vody zo zosuvného územia. Ideálnym stavom je, keď táto údržba prebieha pravidelne v určitých časových intervaloch. Na Morovňanskom sídlisku bol naposledy podobné prečistenie realizované v roku 2002, avšak na Kunešovskej ceste Poštovej ulici sa takáto rekonštrukcia ešte nerobila. Na Žiarskej ulici a v jej okolí a tiež na Morovňanskom sídlisku vybudovali tri nové inklinometrické vrty na sledovanie podpovrchových deformácií. Počas vrtných prác odobrali vzorky zemín na fyzikálno-mechanické skúšky. Novovybudované vrty, ale aj niektoré pôvodné vrty, napríklad v lokalite Kunešovská cesta, vybavili automatickými snímačmi deformácie, ktoré budú nepretržite sledovať vývoj pohybovej aktivity. V Handlovej v rámci riešenia českého monitorovacích systém geologickej faktory je zabezpečený pravidelný monitoring na viacerých lokalitách. Naviac v súčasnosti bola zmodernizovaná monitorovacia cesta, čo v budúcnosti umožňuje presnejšie identifikovať zhoršujúce sa stabilitné pomery monitorovacích území. Výsledky monitoringu geologický ústav pravidelne sleduje. V prípade hroziaceho zosuvu pôdy urobia ďalšie sanačné opatrenia. V súčasnosti však našťastie žiadne nebezpečenstvo tohto typu nehrozí.